Keď som mala 10, s mojou najlepšou kamarátkou Táňou sme si vymysleli, že chceme aspoň raz zažiť skutočný Halloween. Tak ako v Amerike. Vyrobili sme si kostýmy zo starých plachiet, papierové košíky a vyrazili do našej tichej ulice zbierať sladkosti. Bola už tmá a chladný večer. Väčšina susedov si už zapla večerné správy a neobťažovali sa nám ani otvoriť. Niektorí aj otvorili, no len sa nad nami pousmiali a povedali, že sladkosti nemajú. A potom sme šli na úplný koniec ulice. Tam, kde stal starý dom, ktorý som si nikdy predtým nevšimla. Bol celý zarastený brečtanom, no v hornom okne sa svietilo. A tak sme zazvonili. Dvere otvorila starenka v papučiach a v župane. Ústa sa jej roztiahli do úsmevu. Aké rozkošné strašidlá, povedala. Poďte dnu, dievčatá, mám veľa sladkostí. Pozreli sme sa s Táňou na seba a na radostené sme vstúpili dnu. Vo vnútri rozvoniavali jablká a sviečky. No, bolo tam ako si zvláštne ticho. Žiadny zvuk rádia alebo televízora v pozadí, ktorým si starí ľudia obvykle skrátia dlhú chvíľu. Na stole stáli misky s cukríkmi. Táňa sa po jeden natiahla a vtedy som zbadala, že tie jablká na stole neboli jablká. Boli to hlavy bábik s vyrezanými ústami, do ktorých boli napchané cukríky. Sú krásne, však, povedala pani a jej hlas sa zmenil. Bol hlbší, chrapľavý, ako by nebol jej. Z tieňa za ňou sa niečo tmavé pohlo smerom k nám. Táňa vykvikla a rozbehla sa ku dverám. Tie sa však same zavreli. Z podlahy sa vynorili čierne ruky, ktoré ju ťahali dolu. Kričala. Ja som búchala do zeme a v panike som schmatla svietnik a tresla po tých rukách. V tom všetko zhaslo. A keď sa rozsvietilo, stáli sme na ulici, v svetle pouličnej lampy. Dom bol prázdny. Žiadne svetlo. Žiadna pani. Len brečtan a ticho. Chvíľu som pochybovala, či sa to naozaj stalo, no Táňa mala ešte týždeň na členku modrinu, ktorá vyzerala ako od stisku ruky. Keď som prišla domov, opýtala som sa mami, kto býva v tom dome na konci ulice. Tam už roky nikto nebýva, povedala mi. Kedysi tam žil starý manželský pár. Starú Horvátovú vraj jej muž celé dekády týral, kým veci nevzala do vlastných rúk. Okrem chlastu pil len jablkový džús a tam mu vraj kvapkala nejaké kvapky. No a predstav si, celé týždne potom žila v dome s jeho telom, až kým jej jedného dňa nezlyhalo srdce. A odvtedy tam ten dom stojí prázdny. Ja a Táňa sme v tú noc nezažili skutočný Halloween, no videli sme skutočné zlo. A prisahala by som, že keď niekedy idem okolo toho domu, v hornom okne sa znova rozsvieti svetlo.